Hello, dobrý deň, no vidíte správne, aký replay robím. Ja som si dal ešte o deň navyše pauzu, kým uverejním. No toto bude dneska zábavné, hodne, hodne zábavné. No jo. Ja ani neviem, ako by som to... Jakože tak slušne opísal. Dajde vy, ako... Chodia mi kadejaké replaye. Áno, chodí mi sem tam aj nejaká tá ponorčička. Ja sa snažím úspešne ignorovať niektoré veci, ale v tomto prípade... Oh, bože, no nič, nebudeme predbiehať. Normálne, hneď takto, Ujo Radis, pozri ho na neho. Hral Balau. Desiatková bitka, akože chudák 3 osmičky, neviem čo tam robí chudák Monar za Magnity si normálne, akože títo asi majú za treskli, len naši mám to deto. Takže velice lutujem ich, ja, takto na diaľku. Je to proste humáč. No, každopádne ako Balao a Ponorka, ja ani neviem, akože reálne v tomto ja toto trošku zrýchlim. Ja ani nemám vlastne ako komentovať, ja vlastne my to hráme na tieto vylepšenia, pardon, tak tu zrýchlovať nebudem, lebo dávame Soul Torpeda. Ja vlastne nemôžem ani nič povedať o tých lodiach, pretože v tomto prípade všetci, čo chodia ku mne na stream, vedia, že ja ponorky nehrávam a to ani není akože z nejakého dôvodu takého, že mám to vážne, že povedzme, že úplne som na to nejakým spôsobom vysadený, ale ja som to hrával veľa, keď to bolo v teste. Tam to bolo fajn, tam to bolo vybalancované, potom sa to vrátilo s nejakými extrémnymi zmenami oproti testu. To už tie zmeny sa mi úplne nepáčili a potom už keď to do všetky tie iterácie, ktoré boli na konci tých ponoriek, tak ja už som taký akože k tomu taký nejaký... Povedal som si, že počkám si na tie zmeny, ktoré aktuálne prichádzajú do ponoriek, to znamená... Teraz to má v podstate... Teraz to je vo formáte, pokiaľ sa nemýlim. Teraz myšľam... Má byť nižší damage na ponorkách. To znamená ten shotgun fire v preklade, keď sa ponorka vynorí priamo. Akože vedľa teba nebude možné, aby ti narvala proste takú dardu, že by ti fakt vyplalo z kilometra. Je to plánované v ďalšom update, teraz rozmýšľam v tomto update. Pridali na niektoré križníky ponorkové sledovanie, mala to byť len výsostná v podstate záležitosť pre novú líniu Commonwealth križníkov. Pridali to aj na lode typu Madok, mám dojem, počkaj, kto to má, neviem či to má Zao, Venecia, neviem, takéto lode, niektoré pár lodí fakt dostalo vyhľadávanie ponoriek, takže my sme to skúšali, to bolo fajn, pretože fakt je nereálne, aby niektoré veci sa zmenili. Viem, že sa zväčšoval dostrel proti ponorkovým delám, alebo teda hlbinných náloží na... hlbinných náletov sa zvyšoval proste dostrel. Niektorým lodiam takisto to bolo dobrým smerom, fakt dohajú na tier 10, aby nemalo proste, ako to bolo šialené. Massachusetts napríklad na tier 8 to stále nedostala, pretože s odôvodnením, že Massachusetts je sama o sebe tak silná, že ho nepotrebuje zvyšovať ten dostrel, to znamená fakt je to na 5 kg kočná, koľko je to také. Krížniky ako Hindias dostali namiesto náloží nálety, zasa dobrým smerom to ide. Oni to postupne nejako balancujú, ale ešte stále sa mi vidí, že tie ponorky majú neskutočnú dardu expo po hre, to znamená ono to dávalo akože zvýšené XP presne kvôli tomu, že sa to propagovalo v tej dobe, aby si to ľudia vyskúšali. Ja mám taký pocit, že oproti iným tradám lodi ešte stále tie ponorky majú zvýšené XP. Je to hodne markantné v tabulkách, kde v podstate ty za extrémne dobrú hru, to už som zrovna spomínal, aj mám taký pocit aj v poslednom komentovanom replay, hovoril som to aj na streame, ty fakt za vydarenú a dobrú hru dostaneš možno 1500-1600, za starých čas by to bolo cez 2000, ale tá ponorka je fakt schopná mať 3000 plus, takže to je ako ešte stále je tam tá sranda. Ja sa zatiaľ pozerám a učím, čo vlastne sa s tým dá všetko robiť, pretože
On chodí stredom mapy. Double pingol runa, to znamená, torpeda majú lepší uhol na natáčanie sa. Rún dostane 4. Uh-huh. No mňam. Tak. Prežil, neviem ako, ale prežil. Medzitým vlastne úplne, že sám pláva v strede mapy bez toho, aby si ho niekto všímal. Tá monta na to, že v podstate vedľa neho s tým balom reálne pingoval, absolútne toho nerieši. Čože teda úplná halus. A toto je práve tá zábavná situácia, kedy je od neho 6 kg, ako Montana netuší. Ja len rovno v tejto situácii by som rád povedal, že pozor, pozor. Toto není ako keby tento moment nebol ten problém, pretože aj dedečko, to znamená torpedoborec, má extrémne nízky spot a vy sa dokážete približiť nepriateľské lodi fakt na 7, 6, 6 až 7 km. Keď rátame tie spoty okolo povedzme, že 5,5 a podobne. A viete mu pustiť torpeda z tej vzdialenosti aj dneska. To znamená, v tomto prípade je úplne jedno, či je to dedečko alebo ponorka. Ale toto, čo nastalo teraz, že tá ponorka si vie doplávať fakt 2 km od neho a pustiť mu torpeda, toto je ten problém pre mňa. Pretože to dedečko by fakt neurobilo. Pokiaľ teda neste talianske dedečko s pojazdným smokom, tak to ako fakt nespravíte. Že by ste došli nepozorovanie na nepriateľskú loď. Torpička doma. 75 tisíc. Jako... Ale zasa na druhej strane, aby som len nehejtil ponorky, musím uznať jednu veľmi, veľmi takú, že podstatnú vec. Pokiaľ vieš hrať ponorku, tak si fakt strašne asi na vzadku. A hovorím to ale v dobrom, pretože ako niekto, kto fakt ovláda tú ponorku dobre, vie narvať také strašné dardy damage, teraz to je vidno. Najprv sme nemali nič a odrazu pozri sa, 11 strafených torped, 120 tisíc doma, ešte nám to fladuje. Je to neuveriteľný rozdiel fakt v tom, akým spôsobom sa to dá hrať. Ja nepoznám popravde asi iný trade lodí. Vždy som si myslel, že najväčší impact, to znamená najväčší dosah, alebo teda dosah. No teraz si neviem spomenúť, doma je zabite ma. Fakt, originál, teraz momentálne rozmýšľam nad slovíčkom, jak sa to proste... Ako preložiť slovíčko impact? Dopad, nie dosah, ale dopad. Tak, najväčší dopad na hru má lietadlová loď, pretože v prípade lietadlovej lode, ktorá dokázala spotovať nepriateľské lode a plus vedela ako keby strajkovať po celej tej mape, tak ako bolo akože potrebné v rámci toho gameplayu alebo tej hry, tak žiadna iná loď nemala taký dosah. Prepli sme torpeda nablízko bez zamerania, vynuli sme sa od neho na tú minimálnu vzdialenosť, kedy akože sa môžu aktivovať. Mhm, a ukradli sme si ľahkých 50 tisíc damage. No to je ako mňam, ty vole, Ježiši Kriste. No toto už po starom nepo, teda po novom, už od ďalšieho peču by toto ísť práve nemalo. Toto je ten moment, ktorý by sa mal zmeniť do vlastne v ďalšom peči, že ako náhle dojdeš na takúto vzdialenosť k lodí, není šanca, aby tvoje torpeda dávali plný damage. Plný damage torpeda budú dávať z maximálnej vzdialenosti, to znamená v tej chvíli, kedy tá loď má šancu vlastne tým torpedám uhnúť alebo budú spotnuté a podobne. Ako náhle dojdeš takto blízko, tak torpeda budú mať hodne znižený, ale že brutálne by mali mať znižený damage, tak uvidíme. Na radare z Clevelanda. No, a vrátim sa k lietadlovkám. Fakt som živo presvedčený o tom, že lietadlová loď je doslova až najpodstatnejšia loď v tej hre, pretože tým, aký obrovský má ten range, to znamená dosah pôsobnosti na tej mape, tak sa aj nemôže vyrovnať žiadna iná trieda lodí v tej hre. Pretože ty fakt vyletíš s lietadlami kľudne na konci mapy a do minuty de facto si všade, kde len potrebuješ. Ale poslednú dobu mám taký pocit, že ako náhle je vážne, že dobrá ponorka, dobrý hráč v ponorke, tak doslova to, čo dokáže narobiť s tými loďami v rámci tej hry, tak to nedokáže spraviť ani lietadlová loď. Pretože lietadlová loď nemá proste... Ja teraz, a tie lietadlovky hrám často, ale ja si fakt nepamätám, že by nejaká lietadlovka mala strajkovaciu možnosť dávať proste
každú, ja ani neviem, aký vlastne reload na týchto robia, teraz sa pozerám, že by si doslova dokázal narvávať proste 30-40 tisíc damage pomaly každou salou, to je strašný extrém. Jako to na lietadlové lodi, ešte aj na superlietadlových lodiach, povedzme najsilnejšie superletky bývajú tie torpedové, tak nech tam je tých 30-40 tisíc damage, ale tu máš každých neviem koľko minút vôbec k dispozícii. A ešte má tak malo HPček tá samotná letka, že si musíš dávať fakt pozor, aka majzla, na to, aby si vlastne doletel k tej lodi a ešte ju trafil všetkým, čo vlastne na ňu zhodíš. Tak fakt, klinom dole. Takže ja fakt nemám pocit, že by ani doslova pre mňa aktuálne sa voči ponorkám nechytá ani lietadlovka a to si pamätám ten extrémny prúser, keď došiel Roosevelt do hry a všetci z toho boli úplne na prášky, že Roosevelt v podstate má mega HPčkové letky, extrémne odolné, dokonca pôvodne to málo ľudí zabudlo, pôvodne Roosevelt mal heal ešte k tomu na tých letkách, aby vám nebolo málo, takže vy ste fyzicky s tými lietadlami dokázali stať nad 5 loďami, nad nimi krúžiť v tých aurách proti lietadlovi a ešte si zahealovali. To bol neskutočný moment, to bolo akože úplne, že šialenosť najväčšia. Potom mu ten heal zobrali, že aj tak ti musí stačiť, keď normálna letka bežná má ja neviem, povedzme 17-20 tisíc HPček a Rooseveltové letky 40-50-60 tisíc HPček, že to sú ako, tam je to úplne niekde inde. Samozrejme je to spôsobené tým, že normálna letka má v sebe väčšinou 3 útočné skvadrony alebo formácie tých lietadiel a Rooseveltka má 7-8, takže tak, áno, ale toto je proste, pozri sa, nezamerané torpeda, aby ho nebolo vidno. Pekne sa ponoril, krásne sa otoč, pozri sa, a ideme. Otočka a vybavené. Tako no chance. Shikishima ani netušila v podstate, doslova, netušila. Nemala s tým čo urobiť. Absolútne. Neuveriteľné. Kámo, toto je proste to, čo dokáže fakt narobiť niekto, kto tú ponorku ovláda. Ej to hnus. Je to krásny hnus, čo sa týka damage'u, ja sa nehádam. Ja bohužiaľ neviem posúvať obraz, toto je priamo z replayu, to znamená, pozeráme sa, kde sa pozeral. Doberieme si ďalší heal, výborne. To nám ale brutálne pomôže, pretože heal je heal, do toho si zoberieme ešte posledný reload. Je ako 3-krát nahealovaný a 3-krát reload, to je maximálny v podstate akože bonus na reloade a na heale. Ostáva nám tu akože 4 kúsky Amagi, Friedrich a 2 ponorky. Proti jednej Alsaske. Ja si pamätám skore a vážne teraz rozmýšľam, či sme to spravili tak alebo onak. Nepriateľská ponorka, to nepingneš, ne? Predpokladám na hladine, ne? Nepingneš? Dobre, keďže ste len dva, tak teraz už by enemáci akože mali reálne vedieť, kde si. Pretože ako, musíš byť na hladine, keď to kepuješ. Dokonca bolo vidno aj ping, tá magi to asi nedočiahla. My sa ponárame, aby sme pingli ponorku a dali jej navádzané torpeda, že? Dobre. Ponorka zameraná. Snažila sa nám uniknúť. Tým, že vyjde na hladinu, teraz sa zasa ponára. Ja mám pocit, že torpeda už keď sa tá ponorka znova ponorí, nevstúpia ako pod hladinu, ne? Nevstúpia. Ne. Nevstúpia. Inú ponad dňu. Hezky. No to už by som si povedal, že to už bola iná hlúz, keby to torpedo vyplávalo hore ešte a ešte zasa vplávalo dole. Na ty vole. Jako, verím tomu, že možno je všetko. Každopádne zasa prepíname na nenavádzané torpeda. To sú tie silnejšie. To znamená, teraz to hráme ako dedečko. Vo väčšine prípadov po jednom torpede to púšťa britská linea. Ideálne Daring 10 torped po jednom a vie ich prepnúť medzi tým, že to bude akože salva alebo po jednom, to je dobré. Ako, ja si len hovorím, že až vždy, keď dojdem do tej ponorky, idem si to skúsiť zahrať, tak ja raz pingnem a zletí sa na mňa pol lapy. Vy mi posláte replay s ponorkami a akože... Tuto to na mňa dvakrát hodili a vlastne som si plával a pingoval a torpil a neriešil a dá sa torpil a zase neriešil. Alsaska vybavila
Vybavila tú ponorku. Aha, ponorka je pred nami. Tak, dokepované z našej strany. Aha, nálety. Chcel som povedať konečne. Akože. Nenavádzané, OK. Aby nebolo vidno, rozumel. Opravený. Takže už nebude ani vedieť, Amagi, kde sme sa akože podeli. Ideme bližšie, ideme na istotu? No ty vole. No, ja neviem prečo, ja na to pozerám a mne je tie Amagi ľúto. Fakt, veríte mi to? Normálne mi je tie Amagi ľúto. On netoší proste, on nevie. Ha. Bože môj. Normálne mňa to boli už teraz. Fujte hnus. Fujte hnus. Ježiši Kriste. Ešte, že nejdu v jednej line. Aspoň, že je tam mierny rozostup medzi tými torpedami. Aj tak to je úplne jedno. Au. Pane Bože. Čo mu to spravil? Prečo si mu to? Oh. 261 tisíc 3 kg. Veľká ráže ničivý. No tak ako. Ha. Oh. Dá sa prepíname nenavádzané. A to si zober, že v podstate keby teraz hral Gato, ktoré tej torpeda má teda na úrovni Giringa a toto robil s tým Gatom. Pane Bože, no to je teda... Uj, tajbo. Neviem, či Frido má teda akože hydro alebo nemá hydro. Každopádne my nemáme veľa HPček, ale stále nás to healuje, pretože tam je kontinuálne healovanie. Ten bonus proste platí pre celú hru stále. Takže, ako tu není o čom. Pozri sa. Bum, bum, prásk. No jo. Torpedomety prebité. Ale zasa pozor, máme trikrát reloader, to znamená máme fakt ešte rýchlejšie prebíjanie ako bežné. Púšťame teraz tie navádzané torpeda, aby sa nám tomu nevyhol, OK. Takže bude ping nasledovať, aby sa navedli na cieľ. Po floodingu sme mu narvali už teraz ten 300 tisíc damage hore. Jesus. Double ping, to znamená tie torpeda... Budú sa točiť extrémne dobre. No jo. A teraz bolo vidno, ako ten damage bolo teda ohodne menší. Jako šiestimi torpedami nenavadzenými by ho bol zabil, ale tými navadzenými spôsobom teda oveľa menší damage ako predtým, ale aj tak stále máme double ping. Loď má stále flooding a idú ďalšie torpeda zo zadnej časti lode. Takto som si raz zapol hru. A popri tej jako hre som si dal tú ponorku. Tak to bolo fajn. V podstate mi nič nevadilo. Plával som si doľava doprava, hore dole. Periskop nahoru a dolu. Dal som si 353 tisíc, 37, to inak 37 mojho štátu, obľúbené čísla. 7, 37 a 1, 37. Neviem, či je to tým, že sme 37 narodení, ale asi áno. To je... Ach. Ja normálne, sám som až taký, že bez extrémne nejakých slov, pretože ako damage-ovo, tá hra je neskutočne úžasná. To vie každý, kto dáva nad 300 tisíc damage, že to není ako keby každodňová proste vec. Že by si každý deň proste narval 300 tisíc damage. Takže ako ten damage je úžasný. Ale ty vole. Toto je proste normálny brutál. Ja sa tak strašne bojím, čo nastane po tomto replay. Každopádne tu je jasný dôkaz toho, že... To som zabudol k tomu dopovedať, áno, to čo ste videli, som zabudol tak nejak doplniť. Nelen, že sme dali 37 torpéd,
a 353 tisíc damage, čož v podstate ako áno, si to tam boli floodingy a všetko, ale reálne to vychádza 10 litrov na torpedo skoro. Každopádne base XP, ktoré som povedal, že sú normálne znížené, tak my ich máme 4249. 4 fucking tisíc. Ty vole. Ja normálne si idem prekliknúť na môj rekord, čo mám skoro 400 tisícov hru a ani omylom som nemal 4 tisíc po hre. A ani omylom, to je proste wow. Hovorím, toto si zober, že kámo, túto hru by si mal s týmito base expami ovlajkov ako keby obonusovanú. To ti garantujem, že túto by sa to nezmestilo. Normálne by to medaile muselo byť odsunuté až túto na kraj, aby všetky tie čísla sa zmestili do rady. Je ako neskutočné, čo dokážu. A to je uf. Neviem, dokedy to bude trvať. Každopádne poviem teraz úplne kacírskú myšlienku, vzhľadom na to, čo vidíte. Pokiaľ vám chýbajú kredity čokoľvek na tejto planéte a viete hrať ponorky, tak to choďte využiť, kým to reálne fakt má tieto base XP po hre, pretože to, na toto sa nechytajú ani prémiové lode, ako ani omylom, pretože ono vám tie bonusy totiž to ráta z base XP, ktoré dostanete po hre. A keďže toto má base XP úplne v stratosfére, tak ako prečo? Každopádne, Ujo Radis, ja ti poviem takto. Najprv ti ďakujem za poslanie replayu. Jednoznačne. To áno. Gratulujem ti k výsledku. Aj napriek tomu, že je to ponorka. 353 tisíc je absolútny klobúk dole. Akože úplne super. A aj napriek tomu, že ja osobne nemám rád gameplay ponorek, ak v aktuálnej forme, aké je. Aj napriek tomu ti poviem, že keď to fakt vieš hrať, je to neskutočná paráda sa na to pozerať, ako doslova ľahkosťou dokážeš tých nepriateľov ničiť. Bolo výborné sledovať, keď si prepínal torpeda z tých navádzaných na nenavádzané. Úplne super, fakt super, fakt. Za mňa zahrané absolútne, že klobúk dole a sanka dole, takže díky moc. No a vám ostatným díky za pozeranie a samozrejme pokiaľ máte nejaký názor na ponorky, tak očakávam teda vaše komentáre po tomto videjku. No. A toľko, no. Uvidíme, či to VG-čko zmení tak, ako sľubuje, ale každopádne ten shotgun damage z tej blízkosti by mal ísť dole. Uvidíme, či to tak dopadne. Každopádne díky moc všetkým. Ešte raz veľká gratulka k takému výsledku a díky za poslanie. A my sa počujeme dneska klasicky zase na Twitchi od poobedia. Takže zatím díky moc a pa.